Pokazané zuby a zapálené ďasná sú rovnakým rizikom ako fajčenie a obezita. Ak by sme používali iba zubnú kevku, bez pasty, ale správnu techniku, zuby máme rovnako čisté. O mlečném a stálem chrupu se toho traduje už roky, až těch tvrzení je nespočet a my jsme se rozhodli v dnešním videu s paní doktorkou, zubařkou, dětskou i dospělou Martinou Nortíkovou, dobrý den, to všechno rozklíčovat a říct si, která tvrzení jsou mýtem a která jsou faktem. Takže můžeme jít na to. Tento rozhovor a príspevok na zuby až do výšky 100 eur vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Meníme životy k lepšiemu. Máme tady teda první tvrzení, které říká, že mléčné zuby se nemusí čistit ani opravovat. Jak to teda je? To by som označila ako veľký mýtus, pretože mliečne zuby sa takisto kazia ako zuby trvalé a tak to znamená, že ich samozrejme treba opravovať. Mléčné zuby nemají kořeny a deti potom teda trhání zubu nebolí. Takisto by som to označila za mýtus, pretože mliečne zuby korene majú, ale erupciou stálych zubov sa tieto korene resorbujú, to znamená, že tie stále zuby ich požierajú, až vypadne iba korunka mliečneho zubu. Ale toto sa nie vždycky môže stať, alebo musí stať, pretože tie stále zuby nevždy musia byť založené a nevždy musia ísť v správnom smere. Sladkosti, to znamená všechna sladká jídla a nápoje, kazí zuby. Je to pravda? Áno, je to pravda. Tieto sladkosti obsahujú sacharidy, ktoré sú výživou pre zubný kaz, konkrétne pre baktériu Streptococcus mutans, ktorá tento zubný kaz spôsobuje. Sonické kartáčky sú lepší než kartáčky manuálne? Určite áno. Označila by som to ako fakt, pretože sonické kevky vykonávajú 8 až 40 tisíc pohybov za minútu a ľudská ruka dokáže vykonať maximálne 600 pohybov za minútu, u detí určite menej. Ale u detí by som viac doporučovala kevky manuálne, pretože oni si tým trénujú techniku a určite im to nie je dobré zjednodušiť hneď na začiatok. Ale postupom veku by som tie sonické kevky určite pridala, po prípade rodičia im môžu dočisťovať tie zuby sonickými kevkami. Kazivosť zubu je dedičná. Kazí sa mi zuby z toho dôvodu, pretože i mým rodičom sa zuby kazili. Povedala by som, že je to skôr mýtus, avšak je to tak pol na pol. Dedičná môže byť hrúbka skloviny. Keď je tenšia sklovina, zuby sa môžu kaziť rýchlejšie, ale skôr by som to spájala s hygienou, keď si moji rodičia nie veľmi dobre čistili zuby, prenesú to takisto na svoje deti a deti si tiež nie veľmi dobre čistia zuby. Alebo naopak, keď si rodičia veľmi dobre čistili zuby, tak zväčša aj tie deti majú nižšiu kazivosť, lebo si čistia tie zuby kvalitne. V tehotenství sa ženám kazí zuby, pretože im dieťa odebírá vápnik. Se smiete, ale... To je veľký mýtus. To sa hodnekrát dočítate. Áno, áno, dočítať sa to dočítame, ale je to veľký mýtus. Skôr je to zaspájané s chuťami tehotnej ženy, pretože veľakrát jedia skôr veci, ktoré obsahujú sacharidy, to znamená, keď je im tie prvé 3 mesiace zlé, veľa jedia krekry, to sú čisté sacharidy, jedia sladkosti, možno nejaké ovoce do toho, čiže to sú kyseliny a sladkosti, úplne najhoršia kombinácia. Potom pojedanie večer, alebo v noci sa zobudia, veľakrát zaspia, neumijú si zuby. Cumlíky, detem kazí zuby a potažmo spôsobujú predkus a křivé zuby. Jak sme tady Túto otázku by som rozdelila skôr na dve. Cumlíky ako také zuby deťom nekazia, lebo nemajú prečo. Skôr zlozvyky matiek kazia zuby, pretože niekedy tie maminky deťom cumlík oblizujú a tým prenášajú vlastne svoje baktérie, svoju ústnu mikroflóru deťom do úst. To znamená, že ten Streptococcus mutans sa vlastne dostane z úst maminky do úst dieťaťa. A vtedy by sa teoreticky mohol ten zubný kaz preniesť. Takisto, ak kedysi sa to robilo, neviem, či to ešte niekto robí teraz, na uchudnenie sa namačal cumlík do medu.
Tak to už si snad nedelám, teda pevne v to věřím a doufám. A ja veľmi dúfam. A vtedy sa tie zuby kazili. Čo sa týka krivosti a predkusu, áno, pokiaľ ten cumlík dieťa používa dlho, to znamená viac ako 2,5, 3,5 roka, tak vtedy to spôsobuje deformity podnebia aj predkus. Veľakrát, keď sa ten cumlík vysadí, vedia sa tie zubky vrátiť naspäť, ale už nie do takej miery, aby to bolo úplne OK. Noční kojení detským zúbkom škodí. Takisto je to aj mýtus, aj fakt, pretože môže to súvisieť s dĺžkou toho kojenia. Ak kojíme do toho roku, nemyslím si, že by to deťom až tak škodilo, pokiaľ teda nie sú nejaké abnormality skloviny. Ak to kojenie pretrváva dlhšie ako rok, aj keď teda Svetová zdravotnícka organizácia doporučuje kojiť 2 roky, môže to spôsobovať zubný kaz, pretože to dieťa zaspáva s mliekom v puse, väčšinou teda sa kazia horné rezáky z podnebnej strany, že mamičky si to všimnú neskoro, lebo to nevidia. A je to kvôli tomu, že dieťa vlastne tým saním, ako prikladá jazyk na podnebie, tak tam zostáva to mlieko. Jediný kartáček, ktorý zuby vyčistí, je ten s tvrdými štetinkami. To je opäť mýtus, kedy si sa táto zubná kevka doporučovala, že vlastne tá tvrdosť očistí lepšie povlak. Teraz sa skôr doporučujú kevky s hustými vláknami, ale mäkkými, ktoré vlastne očistia zubky a takisto aj masírujú ďasná, takže je to dobré aj na zuby, aj na ďasná. Bílé plomby sú síce menej nebezpečné než amalgánové, ale častej vypadávají. Je to pravda nebo mýtus? Je to skôr mýtus, ale je pravdou, že biele výplne sú veľmi nachylné na vlhkosť. To znamená, že musia byť zhotovené veľmi precízne. My u tých bílých plomb ešte zústaneme, protože další tvrzení, ktoré tu máme, je, že bílé plomby sú lepší, zdravější, bezpečnější než teda ty amalgánové a sú i dražší. Je to pravda? To je určite pravda, pretože amalgám už je taký zastaralejší materiál, od neho sa opúšťa a určite bol lacnejší ako tie biele kompozitné výplne. Amalgam býva teraz už nahradzovaný skôr sklojonovernými výplňami, ktoré sú tiež biele, ale nie sú až tak estetické ako tie kompozitné výplňy. Mm-hmm. Treba zdôrazniť, že každá z týchto plomb, či už amalgamová, kompozitná alebo sklojonomerná, niečo stoja, že pacient za ne dopláca. A zdravotná poisťovňa Union ročne prispieva 100 eur pacientom a prepláca vlastne doplatky u zubného lekára. A výhoda Unión zdravotnej poisťovne je, že sa dá o toto preplatenie požiadať priamo cez internet, online a nikam nemusíte behať s papiermi. Ideme na další tvrzení, ktoré k nám došlo. Žvíkačky uvoľňujú plomby. Je to mýtus. Kvalitne zhotovená plomba vydrží aj nápor akékoľvek žuvačky. Môžeme žvíkať dále veselé? To zas by som netvrdila, pretože žúvanie ničí temporomandibulárny kĺb, vlastne tento tu, ktorý opotrebúva a potom môže byť problém s tým kĺbom. Mám křivé zuby, mé dítě je bude mít taktéž křivé. To je zase tak na považenie, ale áno, tá genetika tam splňa nejakú rolu určitú, takže áno, môže ich mať krivé. Takže tá predispozícia tam nejaká je teda a... Určite áno. Ale víceméně se dnes s tím dá spoustu věcí asi dělat. Dá se to potom řešit nějak. Samozřejmě stomatologie, takže dítě nemusí mít navždy křivé zuby, nie. Když už se to stane. Určitě ne. Dětem by se neměly aplikovat amalgámové plomby, a jsou zakázané a volí se vždy bílá. Ano, a tam právě rodiče mají na výběr mezi klasickou teda kompozitnou výplňou alebo tím lacnějším sklojenomerným cementem. A ten sklenomerný cement, aby som teda uviedla na správnu mieru, že on nie je lacnejší, pretože by bol nejaký veľmi zlý, on nie je až tak estetický, ale naopak zase uvoľňuje fluoridové ióny do úst, ktoré tiež zabraňujú zubnému kazu. Takže niekedy pri tých hlbších kazoch u detí je ten sklenomer aj lepší ako ten klasický kompozit. Po tej estetickej stránce sa bavíme o tom, že on není až tak bílý.
v tom zubu? On je nadšedný, anebo... Nie, on je skôr netransparentný, nie je priehľadný, čiže nie je vyslovene verný tomu zubu. A inak láme trochu svetlo ako ten kompozit, že neprepúšťa svetlo. Čím dražší zubní pasta, tým lépe. To je mýtus. Dôležitá je technika čistenia. Určite, ak by sme používali iba zubnú kevku, bez pasty, ale správnu techniku, tak zuby máme rovnako čisté. A tá pasta je skôr ako parfém do úst. Niekedy teda tie pasty môžu byť aj terapeutické a napríklad aj bieliace. Ale mali by sme teda voliť skôr, ak si vyberáme pastu, ktorá mala by byť taká jemná, krémová, nemala by obsahovať abrazívne častice, veľké, pieskové. Zápach z úst môže byť spôsobený i špatnou ústní hygienou. Samozrejme, pretože pri zlej ústnej hygiene vám zostáva na zuboch povlak, ktorý mineralizuje a vytvára sa z neho zubný kameň a na tomto kameni sa ešte oveľa viac vedia udržať baktérie, ktoré teda spôsobujú potom následne zápach. A nie len to, ale oni spôsobujú aj zápal ďasien, ktoré sú následne červené, krvácajú. Reflux, ať už to teda u detí nebo u dospielých, kazí zuby. Jak sme tady na tom? To by som označila ako pravdu, pretože, alebo teda ako fakt, kvôli tomu, že tá kyslé prostredie, tá acidita tých žalúdočných šťav naleptáva sklovinu a môže to poškodzovať sklovinu. Kvalita a správna technika čištení zubu je dôležitejší než čas strávený čištením. To by som označila ako fakt, ale zároveň by som nepovedala, že 3 minúty sú vhodná doba alebo 5, ale zuby čistíme toľko, kým nie sú čisté. Niekto má tú techniku veľmi vycibrenú a má tie zuby čisté za 2 minúty a niekomu to môže trvať 5 minút. Ideálna technika čistenia je taká, že použijeme zubnú niť, potom medzizubnú kevku a potom čistíme kevku. Stav zubu má vliv na celkový zdravotný stav človeka. Áno, je to fakt. Zápaly v ústach sa môžu šíriť krvnou cestou a ovplyvňovať tak rôzne časti tela. Najmä teda prechádzajú na srdce, ovplyvňujú cukrovku, môžu spôsobovať reumatické problémy, takisto aj nejaké plúcne problémy. Zápal v ústach dvojnásobne zvyšuje riziko infarktu a trojnásobne zvyšuje riziko mŕtvice. Vyšiel článok v britskom časopise British Dental Journal, že pokazané zuby a zapálené ďasná sú rovnakým rizikom pre ľudské zdravie ako fajčenie a obezita. A my sme na konci. Posledním tvrzením je, že krvácení dásni signalizuje možný problém v dutine ústní. Parodontitída, zánet dásni a im podobné. Áno, to by som označila ako fakt, pretože zdravé ďasná nekrvácajú. Takže keď si dám jablko, ďasná by nemali krvácať, nie je to určite normálne, že vyplujeme krv. A teda zdravé ďasná by mali byť pekné ružové, pri dotyku by nemali krvácať, mali by byť také tvrdšie. Ešte tie zápalené ďasná sú také lividné, také ružovo-fialové, mäkké, môžu dokonca aj tak zapáchať trošku a už len pri jemnom dotyku krváce. A dnes sme u konce. Ďakujeme veľmi pekne pani zubařce Martine Nortíkové za to, že si dnes udiala čas na týchto 21 tvrzení, ktoré díky ní máme rozstřízeno na mýty a fakta. A pokud se vám to líbilo, dejte odběr našemu YouTube kanálu a dejte nám v komentářích vědět, s jakými mýty anebo fakty jste se setkávali vy. Ďakujem vám pekne za pozornosť a přejeme vám všechno dobré. Ahoj. Túto epizódu a najširšiu ponuku benefitov pre celú rodinu vám priniesla Unión zdravotná poisťovňa. Meníme životy k lepšiemu. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.